Pozdravujem tento krásny deň. Znova máme teplúčko, konečne. A máme tu toto krásne Volvo XC40, 2 litrik. Pomerne nové auto. Je tu výmena rozvodov. Na rozvody sme objednávali včera, dneska nám prišli. Prípravky sme objednávali asi 2 dní dozadu. Takže na tie sme čakali, takže preto sa to narobilo už včera. O to kvôli prípravku sme čakali, kým objednáme rozvody. Komplet. Vodná pumpa, šponovacia kladka, jedna vodiaca, druhá vodiaca, remeň a prípravky. Tak ideme sa pustiť do toho. Najskôr to celé rozobrať, načasovať a výmena. Rozvody máme vonku. Žiadne koliky na nastávanie tu nie sú. Sú tu len značky. Konkrétne toto koliesko ma zarazilo, lebo prakticky vo workshope značka je, na koliesku není, tak som si to naznačil, takže zaaretoval som palivové čerpadlo, nastavil som dole značku. Tu som si naznačil akurát tejto značke, ku ktorej tu má ísť. Vodná pumpa je vyčistená, takže nahodíme ju. Zalejeme vodou, vyskúšame ešte predtým, ako sa nahodia rozvody, či to náhodou neslzí. A nahodí sa rozvod. Rebenček nahodený, vodná pumpa tesní, 2-krát pretočený motor, je to na značkách. Táto značka bola aj predtým tak sme ich zhodili. Neviem, či je to vidieť takto, ale je to aj podľa workshopu, že to má byť konkrétne takto na kraji. Len tá značka podľa workshopu na tom kolečku není, takže nemali sme to ako ináč spraviť. Aretácia sedí, čerpadielko dotiahnuté. Treba si hlavne kontrolovať šponovák, či je v rozmedzi. A hlavne, keď sa vymenia rozvod, 2-krát pretočiť motor. Dobre, ideme to poskladať, vyskúšať, naštartovať a ovzdušniť. Sme to poskladali trošku narýchlo. Ja som zabudol povedať nejaké informácie k momentom. Šponovák k rozvodového remeňa, prakticky tam je 20 Nm a 45 stupňov. Vrchná vodiaca kladka je 65 Nm, tá je tu hore konkrétne. Kryt rozvodov, tam sa dáva 10 Nm. Čerpadlo chladiacej kvapaliny, tam je 7 skrutiek, tie sa dávajú nové. Bolo na nich už nanesené lepidlo, žlté konkrétne, tam sa dáva 17 Nm. A potom, keď sa povoluje palivové čerpadlo, kolečko, 4 šrobiky, pri nastavení rozvodov, tak tam sa dáva 10 Nm. A potom, čo sa týka remenice, tak tam máme 20 Nm na 90 stupňov a stredný je 110 na 90 stupňov. Takže tak, ideme to ešte do skla. Tuto zo spodu máme ešte nejaké kryty. Uvidíme. No, víťazný moment. Doslova do písmena, newtonmetre. Keď už minule mi tam niekto písal, že keď sa doťahuje koleso, tak som povedal, že môžem preskočiť tie 4 Nm a dotiahnuť to len 50 a na 140. A môžem tak maximálne preskakovať svoju ženu doma v posteli. Tak dneska som to spravil tak, aby sa to tomu pánovi páčilo. 4 Nm, potom 50 Nm, znova do kríža 140. Ale som to ešte raz kontroloval, takže dúfam, že už bude pán spokojný. A ešte ovzdušník, urobiť diagnostiku a autíčko pripravené. Po výmene rozvodov a vodnej pumpy treba ešte ovzdušniť chladiaci systém. Takže kým sa autíčko zohrieva, neukazuje to na polbovke vôbec teplotu, tak rieši sa to cez diagnostiku. Kým bude úplne zohriaté a zopne ventilátor, toto chvíľku potrvá, lebo je to diesel, tak ešte popri tom zohrievaní treba vymeniť
pelový filtrík. Robil sa tu aj olejový servis na tomto aute ešte pred rozvodmi. Nie je to nič zložité. Len sa otvorí kastlík. Tu je jedna šnúrka. Tu je druhá šnúrka. Kastlík sa trošku spustí dole. A tu sú dva cupríky, keď treba potlačiť hore. Jeden, potom druhý. Vyťahne sa celý kryt. Tu sú ďalšie dva cuplíky. Jeden, druhý. Ten krytík je len taký okrasný evidentne. Vyklopí sa to. Vyťahne sa filtrik. Treba vždy pozerať, že ako smeruje, aby sa tam dal na budúce rovnako. Smeruje smerom dole. Trošku horšie natáča. Neviem, či to bude vidieť. Myslím, že to bolo vidieť, už to nebudem druhýkrát opakovať. Prakticky poriadne nasunúť. Zacvaknúť. Vyskúšať, či to tam drží. A postup opakujeme v opačnom smere. Hlavne všetko musí cvaknúť, keď sa to tam dá, ináč môže kastlík pri otvorení vypadnúť. Tak. Nič zložité, jednoduché, konečne to vyriešili úplne normálne. Na niektorých autách čistá tragédia. Toto všetko treba zhadzovať dole. Plus kastlík a tak ďalej, ako to je čistá. A na manželkynom aute ešte čo má 508, tak tam je to za pedálom a to je tiež akože dobrá pakáreň. Niekedy meniť. Hlavne keď máte problém s chrbtom. Nedá sa tam dostať. No, po skúšobnej jazde voľno odovzdané. Viem, veľa ľudí nerobí skúšobné jazdy po výmene rozvodov. Ja to vždycky pre istotu robím kvôli ovzdušneniu, lebo na mieste vonku pred dielňou sa to zle ovzdušňuje. Nemá to ovzdušňovaky, ako majú francúzske auta alebo iné. Že jednoducho jeden ovzdušňovak je na termostate, druhý je na kúrení. Tak vždycky sa na tom idem previesť a cez diagnostiku sledujem teplotu a jednoducho, aby sa to poriadne ovzdušnilo, aby tam nebol vzduch. Potom samozrejme dolejem kvapalinu a po prípade, keď zákazník si to auto chce hneď zobrať, tak buď sa niekedy zastaví, keď mu tam niečo ešte vsúcne. To som povedal aj tomuto zákazníku, lebo autičko už odovzdané. A viac k tomu ani netreba. Všetko bolo super, zákazník spokojný. Môžeme pokračovať ďalej. Čus.